Určite každý z nás uvedomuje si, aká dôležitá v našom živote je hygiena, ktorá slúži aj nášmu zdraviu. Ale dnešná liturgia pozýva nás, aby sme sa zamysleli nad otázkou, aká je hygiena mojho srdca. Aké je moje srdce? Či z mojho srdca vychádza dobro, či z môjho srdca vychádza Božia múdrosť? Sme povzbudení, aby sme sa nad tým zamysleli. Pani Ježišu, prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme snažili sa o zachovávanie čistoty nášho srdca. Aby v našom srdci rodilo sa dobro, aby v našom srdci rodila sa láska, aby v našom srdci rodila sa Tvoja múdrosť. Pani Ježišu, prosíme ťa, tak ako kráľ Šalamún, naplňaj naše srdcia Tvojou múdrosťou, aby sme vedeli správne kráčať, aby sme vedeli sa dobre rozhodnúť pre dobro. A tak, aby naše srdce bolo čisté, krásne a plné lásky. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Prajem vám všetkým požehnaný a krásny deň a vidíme sa zajtra.